Ahojte, vítam vás na svojom YouTube kanáli Life in Pictures by Lu. Dneska si urobíme unboxing, a to konkrétne tohto telefónu iPhone 12. Ja už čakám inak hodinu, kým ho konečne otvorím. No, najprv dolu tieto pásky. To sa celý jednoducho. Takáto krásna červená farba. Môže taká radosť. No, akože bála som sa, ako sadne do ruky, že bude strašne veľký, ale v podstate mi nepripadá až taký veľký. A strašne sa mi páči tá farba. Ja som si najprv chcela teda objednať 12 Pro a pozerala som si ho vo farbe zlatej, ale bola som si ho pozrieť v obchode a nepáčili sa mi veľmi boky, pretože bolo strašne vidno vlastne každú jednu otlačku. A takisto opravdu povediac, viac sa mi páčia také farebné mobily, ako teda také klasické. A čo sa týka toho, čo tu máme, tak žiaľ, nemáme nabíjačku. Máme len kablík. Našťastie mám iPad. A vlastne aj iPhone, ale už aj na tom starom iPhone som mala len také baterky, ktoré som si dokupovala, pretože moja stará sa pokazila a prestala mi nabíjať. Akože toto je... Na to mám aj nervy, že Apple to takto vymyslelo, že kvôli ekologickosti, ale čo je na tom ekologické, keď nie každý musí mať predtým kúpený iPhone, takže tým pádom si musí ešte dokúpiť baterku. Takže toto je dosť smutné, čo vymysleli. Aj to, že tam nie sú slúchatka. Ja neviem, podľa mňa to mohli aspoň urobiť nejak tak, že pokiaľ teda človek má tie veci, tak fajn, nemusí ich mať, ale keď ich teda nemá a kupuje si ten mobil, tak by to mohol nejak dostať, aspoň nejakú veľkú zľavu by na to mohol dostať, alebo niečo, ale toto je fakt úplný odžup. Ja som si preniesla všetky data zo starého mobilu do nového. Išlo to strašne rýchlo, to som ani netušila, že to takto funguje. Čo sa týka displeja, trošku ide ako keby viac do žlta oproti môjmu starému. Máme viac farby ako keby do biela a toto ide zase do žlta. Osobne skôr preferujem farby do biela. Tak neviem, či sa to dá nejako nastaviť, alebo jednoducho ten displej je taký, že to takto má nastavené. Tá veľkosť je naozaj veľmi fajn. Ja som sa bála, že to bude obriatie hla, ale nakoniec je celkom dobrý, hoci keď si kúpim obal, tak väčšinou určite si zakúpim na prst takú vecičku, ktorá vlastne drží ten mobil. Potom sa mi lepšie aj fotí a nebojím sa, že teda mi vypadne a nemusím takto tu držať malíček. Osobne by som skôr privítala radšej menšie mobily a vlastne aj preto som chcela hlavne mini. V podstate to bola prvá vec, keď som uvidela, lebo najprv som si hovorila, a kúpim si 11-ku, keď vyjde 12-ka, že bude teda o niečo lacnejší. Ale potom, keď som videla, že majú verziu mini, tak si hovorím, je, to by bolo super a že vraj je taká úplne istá, tak som chcela veľmi tú mini. A som si hovorila teda, že naozaj si už zakúpim tú mini. Lenže teraz vyšli tie recenzie a všetky tieto veci, tak mini vydrží možno deň bez nabitia. A to by mi osobne strašne vadilo. A aj ten foťák je akože trošičku horší. Ono síce sú, tie foťaky sú rovnaké, aj v 12-ke, aj v 12 mini, ale asi tým, že je menší, tak ten snímač je tiež menší, tak sa mi zdalo, keď som videla nejaké recenzie, že ten foťak je o čosi horší. Ale hlavne som sa teda bala tej baterky, že by ma to štvalo, lebo napríklad teraz mám mobil, ktorý mi vydrží deň, hej, niekedy pol dňa, keď ho používam veľmi. To je starý mobil, takže si neviem predstaviť, že by som mal nový mobil, ktorý by vydržal tak strašne málo. Pre mňa bol najdôležitejší foťak. Ja som zase úplný zastanca, že teraz musím mať Apple a nič iné. To som aj rozmýšľala nad tým, či pôjdem opäť do Apple, alebo si kúpim teda radšej Android. Ale nakoniec teda vyhral predsa len Apple. Čo som si hovorila, že ten predný foťak má aj tak najlepší Apple. Takže hlavne kvôli tomu som si vlastne nekúpila tie iné telefóny. A ešte kvôli tomu, že mám v podstate počítač od Apple, aj iPad. A teraz som nevedela, nakoľko teda bude možné si vymieňať nejaké tie fotky alebo dokumenty medzi,
medzi telefónom a medzi počítačom. Ja vám potom dám aj nejaké fotky, ako to vyzerá, ale to tak nejak postupne, musím sa s ním trošku žiť. Ale chcela som vám teda natočiť aj tento unboxing, takže vlastne to bude spojené ako keby všetko v jednom videu. Som tu po 5 dňoch a telefón som vlastne trošku viac preskúšala. Nechcela som to robiť hneď po dni, lebo predsa len človek nevie úplne presne, ako ten telefón reaguje, pokiaľ nepozná niektoré veci. Mňa najviac zaujímal fotoaparát a tomu sa budem asi najviac venovať. Čo sa týka prednej kamery, povedať, že je naozaj veľmi dobrá. Niekedy dokonca, keď pozerám len fotky v mobile, tak ani neviem vlastne, ktorým foťakom fotím, či predným alebo zadným. Samozrejme, akože vidno to, ale musím si to fakt lepšie pozrieť, či je to teda predný alebo zadný foťak. Len, a to sa týka vlastne aj zadného fotoaparátu, nepáči sa mi sfarbenie. Príde mi, že aj celý telefón teda ide do žlta, ale v podstate aj tie fotky idú strašne do žlta. A chýba mi tam kontrast. Ja som vedela, že iPhone nemá taký kontrast, ale stále som to riešila tým, že som ich v podstate upravila v tej aplikácii, ktorú má iPhone. A tým pádom som im dodala takú tú krajšiu farbu. Akože viem, že možno reálnejšie to nie je až také všetko síte, ale jednoducho mne sa páčia tie sítejšie fotky a stále som to teda riešila tým, že som trošku pridala aj kontrast, sítosť a tie fotky hneď vyzerali lepšie. Keď som sa o to pokúšala v tejto aplikácii, tak tá sítosť tam aj tak nebola taká, akú som mala predtým na foťaku. A tie fotky aj tak chytajú takú zvláštnu farbu jednoducho. Som z toho trochu sklamaná, pretože naozaj ma to zaskočilo, čo to je. Ale tak uvidím, možno vyskúšam nejaké iné aplikácie na úpravu fotiek, len naozaj som nebola zvyknutá nejak veľmi tie fotky upravovať. Tak som dávala najviac expozíciu asi to občas trošku jasu a bolo to v pohode. Čo sa týka zadného fotoaparátu, tie fotky sú strašne presvetlené. Dá sa tam potom upraviť svetelno, že sa to dá nejak v podstate zmierniť. Ale v tom svojom základnom režime idú strašne do žlta a strašne sú presvetlené. Najviac to asi vidno pri fotke, tam bola taká labuť, strašne taká prítulná. No ale ona je úplne ani nevidno, že tá biela je biela. Takisto tá balancia tej bielej nejak absentuje. No, akože fajn, tie fotky sú pekné. Vyzerajú byť aj dosť ostré. Hoci keď niekto porovnáva tie fotky napríklad so zrkadlovkou, som si dodávala aj do počítača, tak jednoducho nie sú tak ostré. Mňa nezaujímajú až tak krajinky. Mám tu jednu fotku, teda krajinky, ale pre mňa je dôležité teda postava, vlastne tá fotka človeka, ako samozrejme, keďže som blogerka, tak chcem, aby tie fotky vyzerali najlepšie. Potom, čo sa týka videa, takisto je strašne presvetlené. Ja neviem, či to, ale neviem, prečo by to malo byť tým, že bolo po obede a to slnko ani nebolo také intenzívne. Je zima. Nie je extra jasno. Akože ja som tam tiež úplne presvetlená. Strašne chvália to video, ale... Ideme vlastne robiť video. Vidíme, ako sa nám to... Okay. A nám to aj kačky. Teda video so selfie kamerou. Nemôžem povedať, že tie fotky sú škaredé, video je škaredé. Hej, to nie. Ale ja som čakala niečo viac. Už keď si kúpim tak drahý telefón a fakt najnovší model. Ja neviem, ja som čakala niečo viac. Takže som trošku sklamaná. Zas na druhej strane, oproti tomu môjmu mobilu, je to veľký posun. Ale ako hovorím, vadí mi tá žltosť tých fotiek, ten nádych, tá presvetlenosť. A
možno sa to bude dať nejak ponastavovať, možno to ešte neviem jednoducho úplne s tým pracovať, čak predsa len mám ho krátko. Hej, ale normálne teraz si hovorím, že možno som mohla ísť do iného mobilu. Ale zase tam by ma štvali asi iné veci. A ten predný fotoaparát je naozaj dobrý. Hoci na niektorých fotkách vyzerám potom strašne, ja neviem, či to je tým, že ono si to ešte tak tú fotku nejak tak upraví, hej, že sa sfotím a ono si tu ju tak nejak akože poupravuje samo. No, čiže asi to je ako ku fotkám. Ak máte tento mobil, prosím vás, dejte mi vedieť, ako ste na tom vy, či len ja jednoducho som nejaká extra rozíčka na zrkadlovky a teraz som si myslela, že si kúpim takýto mobil a to bude fotiť ako zrkadlovka a bude to super. No a čo sa týka baterky, tak prvý deň mi vydržala baterka krátko, no krátko, vydržala mi jeden deň, potom som ju nabíjala cez noc, vydržala 2 dni. A v podstate teraz by mi tiež vydržala 2 dní, ale keďže sme išli po obede fotiť, tak som ho dala do nabíjačky, aby sa mi nestalo, že teda uprostred sa mi vypne. Ale asi by to dal teda do večera a večer by som ho mala nabíjať. Ďalej, čo sa týka používania mobilu, tak samozrejme je celkom rýchly. Rozmer v podstate je fajn. Čo ma ale štve, či to je to obrazovkou, tento výrez tu ma trošku irituje. A to, že v podstate tu je predná kamera. A tá predná kamera je tak, že ju dosť nevidno. Keď sa chcem pozerať do tej prednej kamery, tak musím chvíľku rozmýšľať, kde vlastne je. Ale to ešte by som prežila. Ale keď si napríklad otvorím Instagram a si dám nejaký príbeh, tak tu mám úplne zrezaný vrch. Keby som tu chcela kliknúť, vlastne nevidím úplne, čo je hore, alebo nemôžem tam jednoducho kliknúť. Takže to si hovorím, že to je trošku blbo vymyslené. A celkovo trošku tak rozťahuje tie strany, hlavne teda na Instagrame, ale aj na niektorých stránkach, neviem, sú tak zvláštne rozťahané tie strany. No, ono niekedy je ten iPhone asi trochu taký nadceňovaný. Alebo tak. To ako z mojej recenzie. Tak dúfam, že si z toho niečo zoberiete. Keď máte totálne iný názor ako ja, dajte mi vedieť. A dajte mi vedieť, ako sa vám páčia fotky. Keď rozmýšľate, že si chcete kúpiť tento mobil, tak som vám snaď k tomu niečo povedala. Akože nie som človek, ktorý teraz bude niečo chváliť, lebo je to iPhone alebo nejaká iná značka a teraz poďme ho. Myslím, že iPhone má veľa nedostatkov. Hoci je to taký telefón, že veľa ľudí ho chce a veľa ľudí ho má a ja ho mám. Ale neviem, asi sa v tej cenovej relácii dá nájsť aj niečo lepšie. No, v dnešnej dobe už mnoho mobilov, hoci jednoducho dobe, čo som si tak pozerala v podstate tie fotky na rôznych recenziách, v podstate nič iné, co nerobím. Len 2 mesiace som si pozerala nejaké recenzie a na fotoaparáty v mobiloch. Tie mobily fotia strašne podobne. Ja potom neviem, či sa naozaj oplatí až na toľko investovať do tohto, keď v podstate, keď si nájdete niečo lacnejšie, tak máte takmer to isté, hej. A niektoré veci napríklad môžu niekomu inému viac vyhovovať, napríklad tie farby. Dajte mi vedieť, prosím vás, dolu do komentárov, čo hovoríte vy na tieto fotky, či sa vám páčia tieto farby, alebo tiež by ste skôr radšej taký iný odtieň, alebo teda, čo si o tom všetkom myslíte. Tak pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite mi dať svoj like alebo odber. Majte sa zatiaľ pekne. Čaute.